Zaparkujeme. Máme ešte troch. Ďalší. Už sme kompletní. Priatelia turistiky, dobré ránko. Práve štartujeme na ďalšiu našu turistiku. Dnes sme si vybrali pohorie Malá Fatra a ideme si vystúpiť na Veľkú Lúku a potom na Kryžavu na Martinských holiach. Je nás tu hodne, takže bude dobrá nálada. Krásne počasie máme, takže poďte si s nami vychutnať Malú Fatru. Od tohto bodu vlastne začíname stúpať hore na Humience. To je rozbeh. Teraz príde to práve. Parádny stúpačik to tu je. Každý si pochvaľuje. Počujete, ako dýcham? To tu je doma stúpať. Prichádzame k takejto chatke a je to aj posedenie, takže my sa tu počkáme asi, že? Po krátkej prestávke pokračujeme ďalej. Dámy a páni, blížime sa na náš prvý vrchol, ktorý sa volá Humience a potom pôjdeme už po hrebení. Priatelia, po náročnom stúpaní prichádzame na Humience.
Práve prichádzame na Vidlicu, čo je spojnica žltej s červenou hrebeňovkou. Vidlica nás privítala. No pozrite sa, priatelia, prišli sme na náš najvyšší bod, Veľkú lúku. A pokračujeme ďalej a tuto dole je chata Javorina, takže ideme na tú chatu Javorina. Dúfam, že bude otvorená. Jaká pekná chata. Odchádzame. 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 Toto je chata Javorina. A teraz od nej odchádzame. To je on. Toto je chata Martinské hole. Že vraj ideme na kávu do chaty Martinské hole. Hello. No, dali sme si kávičku aj na druhej chate. A teraz nás čaká zostup dole. Máme to 2 hodiny. Hodinu 50 do cieľa to máme. Odbáčame na Modru do lesa. Parádna dolinka. No priatelia, prichádzame do cieľa. Dnešná túra bola parádna. Sice bola troška náročnejšia, ale každý sme to zvládli. Všetci boli spokojní, aj sú. No a sme tu. Bystričky lásky. Takže ja sa s vami lúčim, priatelia, a uvidíme sa na budúce. Čaute.